Správy televízie Severka. Stretnutie poslancov s občanmi je dobrou príležitosťou, ako dať mestu vedieť, čo sa vám páči alebo čo sa vám naopak nepáči. Sťažovanie, tak povediac, do vetra nikdy nepomôže. My sme sa boli s kamerou na jedno takéto stretnutie pozrieť. Kto o svojom probléme nepovie, nemôže ani čakať, že sa vyrieši sám od seba. Z chronického sťažovania sa jednoducho treba vyliečiť a začať konať. Tak by sa dala zhrnúť podstata stretnutí mestských poslancov s občanmi. No zvláštne je, koľko ľudí sa sťažuje a koľko z nich skutočne príde o probléme povedať kompetentným, ktorí majú možnosť niečo vyriešiť. Je už akousi tradíciou, že na stretnutia s poslancami chodí málo ľudí, hoci výsledky takýchto stretnutí sú neraz pozitívne. My sme sa na jedno takéto stretnutie boli pozrieť. Tu v podstate majú možnosť sa vyrozprávať, povedať, čo ich trápi. Robia sa z toho zápisnice, ktoré sú potom zverejňované na webe. A na základe nich by mesto malo dané podnety riešiť. Mesto mi vždy odpovedá pred ďalším zastupiteľstvom, ako vyriešili tie podnety predtým, a toto takisto ja dávam zverejňovať, ako konkrétne mesto v ktorom prípade odpovedalo. Keď sme nespokojní s odpoveďou, tak znova sa pýtame a znova mesto odpovie. Nebojte sa hovoriť o vašich skúsenostiach. Poslanci sú predsa vami volení a berú peniaze z vašich daní, takže by nemali mať najmenší problém hľadať riešenia. To isté by malo platiť aj o úradníkoch mestského úradu. No aj tu platí, že každý je iný. Aj na tomto stretnutí sa ukázalo, že niektorí úradníci sú schopní normálnej komunikácie a riešení. A na chvíľu sa našiel aj taký, ktorý nemal problém rozprávať útočne, prevracať očami, a arogantná komunikácia s občanom mu prišla ako úplne v poriadku. Sú to fakt 40 000 eur mesačne sa obmedzené finančné prostriedky na čistotu. Ale 40 000 eur za výkon, tak potom povedzme, že nebudeme čistiť to komunikácia, bude sa to robiť, ja neviem, verejnoprospečnými prácami, alebo aj verejnoprospečnými prácami. No berme to pre tentokrát tak, že pán úradník nemal svoj deň. A tu sa inak ukázala pedagogická schopnosť poslankyne, ktorá svojimi vetami obidvoch pánov tak trochu ako deti v škôlke upokojila a komunikáciu obrátila na správny smer. Na druhej strane je treba dodať, že na takýchto stretnutiach sa vyriešili aj dlhoročné problémy, ktoré sa naozaj dlho nevedeli pohnúť. Čo sa tu tak najviac rieši, je to, čo tých ľudí najviac trápi, a to je naozaj veľké znečistenie mesta, ktoré dostávam podnety a posielam ich na mesto s fotografiami, kde naozaj je očividné, že to mesto je znečistené a treba túto situáciu riešiť. Potom sú tam podnety na životné prostredie, ako orezávanie stromov, ošetrovanie stromov, venčovistka. Veľmi často je pešia zóna, kde chodí naozaj veľké množstvo aut, je preautomobilovaná, čiže aj znečistená. Toto sú také základné problémy, ktoré tu riešime. Téme výrubu drevín a čistoty v meste sa ešte budeme venovať v spravodajstve televízie Severka. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miesta obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.